Čak, to je diaľnica. Len pampersky musím nosiť na cestu. To je sila. Koko, všade sú tu zácky. Sorry, idem späť do auta. Hneď vám to vysvetlím. Nechci sa mi vlogovať vonku. Práve sme na ceste do Srbska na svadbu mojej drahej sestrnice a na diaľnici v Maďarsku sú neskutočné zácpy, okolo nás sú všade Nemci. Všetci tu vystupujú za aut, kecajú tu navzájom, je to v pohode, ja si tu vlogujem, na mňa kúkajú určite. Ale už to asi 15 minút čakáme v kolone, normálne všetci vystúpili za aut. Sa čudem, že tu nikto zatiaľ negriluje. Normálne všade Nemci tu vystupujú z rôznych aut, začínajú spolu kecať. Sú kamarádia, žiadna Nokia Connecting People. Normálne diaľnice a zácpy Connecting People, lebo takto ľudia si nepokecali už dlho. Dokonca babkin priateľ, Rakúšan, keďže babka z Rakúska, tak tu keca s ľuďmi neznámymi na okolo. Si tu ponúkajú kafe, navzájom si dávajú, čo super. Akorát tu je tatino, tu vidíte jeho nohy, úžasné. Fotograf takže si to fotí, to je úžasné. Beer. Beer a bear. Zmiešate a máte pivo. Beer. Ide EMTC, asi bol u toto havárka. Pozdrav. Babi, si na videu. Aha, čau, kamaráti. Cestujeme. Okay. Užívame. Práve vysvetlím, že čo tu ide o zácpu, vieš? Ide zácpa, ale taká na ceste. Na ceste. Inak fungujeme dobre. Babi na to hneď pojala zdravotne. A práve zrazila babka jedného Turka. Jo, lebo cúvala s foťákom a chudáka Turka v ružovom tričku zrazila dosť vodidel. Ale v pohode. Neviem, bola to asi nejaká havária vpredu, ale naozaj takúto kolónu som ešte nezažil. Nevidíte koniec, keď vystúpite z auta. Na streche som ešte nestal. Ale je to úplná sranda. Som zvedal, aká bude kultúra v Srbsku. Mám trošku predsudky, keďže som tam ešte nikdy nebol. Tak som zvedal, čo to je za krajinu. Úplne si predstavím Kalašníkovi a Nika z GTA 4. Ako sa fotí? Výborne. Je to pekné? Je to zaujímavé, je to napínavé. Sa čudujem, že v Maďarsku sú sami Nemci. Sú sami kebabári. Všetci na dovolenčičku. To sú všetko Horváti, Srbi, čo robia. Macedónci, čo robia v Nemecku, chodia na Meďakoch, robia super kebab a... Práve si opísal perfektnú takú rodinku, si tam otvorili kufor a stoja tam v Crocsoch, takže... Jo! Ale je tu moda mať šatku na zadnom okne, všetci majú pripnuté, si si všimol, vieš, pricvaknú tú šatku v zadnom okne, aby im nesvietil slnečko. Pricvakním ti nejakú šatku? Ne, ja si neprosím, ale v Turecku to fičí. V Turecku to fičí? Aj na hlave ich majú, všade šatky. Má takú, kde má Maxi. No aj Maxi, aby nedostal upál. Dobre, tak sa sami lúčim pre zatiaľ, tu budem trčať v kolone naďalej. Máš ďalšiu kamionista, fotku? Kamionista, mu tam trčia nový, musím si rýchle toto. Fotograf akcii, dobre. Už ide nejaká záchranočka okolo. Dve. Dúfam, že to je nič vážne, dúfam, že sú ľudia v pohode. Dobre, tak sa majte, žijte pekný život mimo zácpy. Čau. Už sletiel aj vrtulník, manko, takže nejaká havárka bola asi špatná. Určite.